Ahojte, vítajte na mojom kanáli. Ak ste tu noví, tak ja som Luisa. A hneď na začiatok vám len ako poviem nejakú tú moju realitu terajšiu, lebo veľmi som chcela vám dať video už pred pár dňami, ale ako všetko možné sa dialo a bolo to zaklincované včerajškom, keď večer som chcela ísť natáčať a čistila som si zuby zubnou niťou a nejak som si proste vylomila kúsok zo zuba. A chytila ma poriadna panika, koniec sveta, proste všetky zuby mi vypadnú. A ledva som len nejak sa mi podarilo zaspať v tej panike a hneď prvé čo dnes ráno som hľadala nejakého zubára. Dnes je sobota, hej, čiže ako nebolo to najjednoduchšie. Malo ich byť pár otvorených. A takže sme aj s manželom sa vybrali hneď z rána autobusom, lebo nemáme tu na auto. Ku jednému a poslala som im aj e-mail a nedostala som žiadnu odpoveď, tak proste sme tam len išli, lebo to bolo ako tak najbližšie ku nám. Aj tak to bolo dosť ďaleko, hej. A došli sme tam a zubár bol zatvorený a mal na dverách napísané, že je zatvorený už od 22. decembra a otvorí až v utorok. Tak ako už to bol zase koniec sveta. A neviem prečo nemajú nejakú automatickú odpoveď na e-mail, že vám hneď pošle, že proste sú zatvorení, že sa ani neobťažujete tam trepať, ale ako, no, čo už. Tak sme prišli domov a medzi tým, vďaka Bohu, spolubývajúca skončila v práci a prišla domov a sa ponúkla, že pôjde so mnou ku zubárovi inému. A vďaka Bohu tento zubár bol otvorený a našťastie ma aj zobrali. Aj keď sme tam prišli asi pol hodinu pred tým, ako mali zatvoriť. Ale aj tak tam mali ešte iných pacientov, čiže nečakali tam len so mnou. A po nejakej hodine a pol, alebo koľko sme tam čakali strašne dlho, tak mi spravil 5-minútový zákrok a bolo to celé opravené ako nový zubok, lebo nechcela som začať nový rok bez polky zubu, lebo ako by som vedela, že to nie je dobré znamenie. A tak podvečer sme sa vrátili od zubára a teraz je polnoc a ja natáčam, lebo veľmi som chcela dať ešte jedno video aspoň pred koncom roka, lebo ako viete, že ako na nový rok, tak po celý rok. Tak chcela by som po celý rok dávať nové videá, takže som sa prinútila, že dáme ešte jedno pred koncom roka. Aj keď už sa nemôžete z neho veľmi inšpirovať, lebo pôjde ozaj až na Silvestra na kanál, lebo vlastne už je teraz 31. keď to natáčam. Takže sa vám ospravedlňujem, ale takto to proste všetko vyšlo. Ale tak chcela som vám aspoň prísť tu na zaželať šťastný nový rok a všetko len to najlepšie, aby išlo vašim smerom. A ak ešte neodoberáte môj kanál, tak určite kliknite na to červené tlačítko tam dolu. A pokiaľ chcete dostať upozornenia, tak kliknite ten maličký zvonček, ktorý vám naskočí potom, ako kliknete odoberať kanál. A taktiež ešte, ak ste nevideli videá, ktoré som dávala od 1. decembra až do Vianoc, tak vám linknem playlist niekde tu hore. Volá sa Adventný kalendár. A určite sa zapojte aj do giveaway, ktorá práve teraz prebieha na mojom kanáli a to video bude tiež linknuté niekde tu hore alebo dole, alebo si ho nájdete. A už som sa nablabotala akurát tak dosť, tak sa poďme pozrieť na tento silvestrovský ohňostroj na nočnej oblohe. Takže aj dnes začneme očami, lebo budeme robiť niečo silvestrovské, nejaký ten ohňostroj, takže preto začneme očami a pripravíme si ich podkladom od Too Faced Shadow Insurance a na jednom oku ho potiahneme až tu na tak na bok. Teraz si dokreslím obočie z tohto ceruzku od Essence. Použijeme túto z palety liceniek od BH Cosmetics.
A teraz na viečku začneme nanášať túto takú tmavú modrú z palety od NYXu Los Angeles. Neviem, aký mám pocit z tej modrej, nepáči sa mi veľmi. Na jedno oko si dáme pásku, aby nám pekne išlo rovno. Nepáčila sa mi veľmi tá modrá, takže prejdeme teraz na túto. Prejdeme teraz na túto z palety od Kat Von D, 77 a volá sa Ministry. Oblohy, o ktorú sa snažíme na viečkách. Ešte pridáme túto čiernu až s modrými plievkami z palety Makeup Revolution Flawless. Teraz na toto oko si dáme gelovú linku od Rimmelu. A na tomto oku začneme s ohňostrojom a na to použijeme bielú ceruzku od NYXu a tenký štetec a vidíte, ako si ju budem nanášať. Teraz prejdeme na tento pigment od NYXu vo farbe Luna. Chcem pokračovať s touto ceruskou od Bourjois. Je vo farbe Pink Vacuum. Oteň z palety od Kat Von D. Skúsme túto fialovú z palety od Colourpop, My Little Pony. Nanesieme si špiálu od NYC Showtime. Nalepíme si vyhalice, ja dávam druhú šancu tým z AliExpressu, trošku som sa ich pokúsila vyformovať všeliak. A snáď budú fungovať lepšie tentokrát. Thank you.
to bola posledná asi šanca, ktorú som im dala, tak použijem od Ardell The Beauty's Peace. Tak teraz si spravíme tvár a ja použijem tekutý make-up od Maybelline Fit Me. Podoči použijem HD korektor od NYXu. Ešte tej modrej, ktorú sme použili predtým, alebo všetkých modrých. A celú tvár prebudujeme týmto pudrom od Maybelline. Lícne kosti zvýrazníme s pudrom od Sliku. A do vnútorných kutíkov oka nanesieme ten istý pigment od NYXu vo farbe Luna. Na rozjasnenie pod obočím použijeme túto bielu z palety od Colourpop. Na rozjasnenie lícnych kostí použijem túto farbu od NYXu. Že pôjdeme do takého kontrastu a použijeme túto ružovú farbu od Urban Decay a volá sa Crush a je to taký ako lesk v takej forme ceruzky. Tak dúfam, že video sa vám páčilo, ak áno, tak mu určite dajte palec hore a ja som sa inšpirovala na Pintereste aj na Google, na všelijakých tých fotkách, ktoré tam sú. Takže ak niekedy hľadáte nejaký make-up, tak určite sa pozrite aj tam. Ak nájdete niečo veľmi pekné a zaujímavé, tak určite mi dajte o tom vedieť. Buď dole v komentároch alebo na Instagrame. A ten bude napísaný tuto aj spolu s mojimi ostatnými sociálnymi sieťami. A pre dnešok vám ďakujem pekne za zhliadnutie a ja sa s vami uvidím v roku 2018. Majte sa a šťastný nový rok!